Ústavný súd rozhodnutie o tom referende 7.7. v stredu. A ja som bol prekvapený, že prečo Pele nerobí tlačovú konferenciu naživo. Po rozhodnutí Ústavného súdu urobili také vyhlásenie, ktoré bolo nahraté predtým. Či oni predpokladali, že Ústavný súd takto rozhodne, nahrali to, on to zo záznamu pustili. No lebo Pele mi povedali, že cestuje. Počúvajte, večer už bol vo Verone a vo Verone ho nafotila nejaká slovenská rodina, ktorá nám to poslala s tým Petrom Náhlikom. Chodia po meste, jak dvaja, no, vedľa seba. Potom odfotení sú, aký by poveste vedľa seba. Potom stoja, počúvajú ma pred predajňou, kde sú domáce potreby z kuchyne. Nože, vidličky a takto spolu stoja a takto pozerajú, si vyberajú tie domácnosti. No je ukážkový pár buzerantov. No neviem, či to mám dať do nás, neviem, to by som nedával. Ešte, nie, hovorím, že len to je to už v nejakom priestore, niekto to možno použije, ja to ale nebudem dávať. Keď tak to dať bolo, ale tak, aby to nešlo akože vás, že to sa neurobí ani takto, určite nie. Ale jemu to príde samé, to proste toho pobehne. Ja som hovoril, že strašne sa bojí, nechce otočiť na Mikulca, povedal, že budú mať problém dať podpisy na Mikulca. Lebo si myslí, že, no ja som povedal, povedzte Petrovi Pellegrinimu, že je naivný kokot, ak si myslí, že to, že nepodpíšu Mikulca mu pomôže a že Nikolec mu ako s nami pomôže, že to nemôže. Keď to nepodpíše on, tak mi to podpíše od niekto od Kotlebovcov, to je úplne jedno. Do dneska vadí, aké sú to podpisy, to je 30 podpisov. To je isté, čo v 2018, keď sa to začalo celé. Áno, takže nedopadne dobre ten chlapec tiež. Ja si myslím, že on zbada, keď skončí na nejakých 13%. 15% urobí a my urobíme 15 alebo 16, tak to skončí. Tak, Kažimír čo? Ste nepočuli nič? No, u Kažimíry som počul to, že a mám to z dobrých strojov z úradu vlády, že sa za neho významne prihovára šéfka Európskej komisie, že z tej rady guvernérov